Uviaznuť vonku a v zlom počasí je to posledné, čo by si motorista želal a ani nemusí byť viac snehu, než je tu. Ak nasneží v noci alebo počas vašej práce, s obyčajnými pneumatikami môžete uviaznuť alebo čeliť veľmi náročným jazdným podmienkam. Ťažko možno v týchto dňoch predpovedať, kedy bude snežiť a preto by sme mali byť všetci pripravení. Znamená to mať neustále po ruke sadu Universal Multigrip v kufri auta. Známe aj ako snežné ponožky sú vyrobené z materiálu s dlhou životnosťou a v 5 rôznych veľkostiach. Stačí skontrolovať správny rozmer pneumatík na zadnej strane brožúry. Balenie obsahuje jeden pár ochranných gumových rukavíc, pár snežných ponožiek a malé plastové vrecko na uloženie a skladovanie. Je veľmi užitočné aj ako podložka pod kolená. Balenie obsahuje aj návod na namontovanie snežných ponožiek a ich opätovné odstránenie. Ak si to raz vyskúšate, montáž by nemala trvať dlho. Navliekajú sa na hnacie kolesá, teda na predný alebo zadný náhon auta. Najskôr treba dať ponožku cez hornú časť pneumatiky. Keď je na svojom mieste, len upravte látku potiahnutím dole. Potom auto posunte o kúsok dopredu alebo dozadu. Vytiahnite zvyšnú tkaninu cez pneumatiku. Nič iné netreba upravovať. Nebojte sa, ak to nie je úplne ideálne, pretože Universal Multigrip snežné ponožky sa počas jazdy samé usadia. A je to. Môžeme ísť. Na rozdiel od iných, Universal Multigrip má maximálnu prilnavosť na snehu a ľade hneď od začiatku. Sú totiž vyrobené z vysokovýkonnej vodoodpudivej tkaniny, ktorú špeciálne vyvinul a vyrobil tu v Taliansku popredný svetový výrobca. Je jedinečná, pretože má unikátnu štruktúru sieťoviny, ktorá zvyšuje trenie a optimalizuje trakciu medzi pneumatikou a snehom či ľadom. Snežné ponožky sú skvelá náhrada reťazí, pretože sú rýchlo nazúvateľné a nie príliš drahé. Ak má vaše auto karosériu nízko, reťaze nemusia byť vhodné, no snežné ponožky áno. Môžete ich použiť aj na letné či zimné pneumatiky a fungujú aj s ABS. Majú aj ďalšie výhody. Ako môžete počuť, bežia hladko, nespôsobujú žiadny hluk ani vibrácie a nepoškodzujú vaše pneumatiky či disky. Sú v skutku skvelé, len si treba pamätať, že ich musíte odstrániť pred jazdou na suchej vozovke. Universal Multigrip sú bezpečná pomôcka, ktorá vás udrží na snehu a ľade pri rýchlosti až 40 km za hodinu. Ak sú zvyšky námrazy na asfalte alebo pri jazde v tuneli, znižte rýchlosť a jazdite opatrne. Suchá vozovka totiž látku rýchlejšie opotrebuje. Sú vyrobené z recyklovateľného, umývateľného a znovu použiteľného materiálu, preto poslúžia aj niekoľko rokov, len ich treba správne používať. Uložte ich v kufri auta a budete vždy schopní udržať sa v pohybe. Universal Multigrip snežné ponožky starostlivo otestoval a certifikoval Rakúsky normalizačný inštitút a odporúčajú ich mnohí významní výrobcovia automobilov. Ak by vám to nestačilo, pripravili sme preteky s neprekonateľnou snežnou roľbou. 3, 2, 1, štart!